Tak si predstav, že to naše bábetko má už veľkosť jahody. To už nie je embryo, to je plod. Je ti zle? Nie, nie. Mám zavolať sanitku? Ale nie. Nemusíš volať sanitku. A čo, bábätko je v poriadku? Nejde o bábätko. Ide o mňa. A ublížil ti niekto? Nie, tko. To ja. Ja som ublížila mnohým ľuďom. Prosím ťa, upokoj sa dobre. Keď si takáto, tak vystraší to naše bábätko. Som hrozne zlá. Keby si vedel, čo som spravil. A čo sa stalo? Ja som urobila hroznú vec. A oni mi to nikdy neodpustia. Ale komu si čo urobila? Zasneš, ja ťa zapálim. Čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.